Nazdar, tu je Lulu. A tu Ody. Vítame vás na našom historicky prvom videu na YouTube. Je to gameplay CSGO. Inak povedané Counter-Strike Global Offensive. Je to zároveň aj informačné video. Presne tak, minimálne každý týždeň budeme pridávať nejaké video. Gameplay, informačné video, alebo dokonca let's play. Alebo všetko dohromady. Takže sa nemusíte báť, že to bude stále len o CS-ku. Ja budem zo začiatku točiť let's play Portal 1. A zabili ma. Mňa tiež. A ja zase let's play Dead Space 1. Ale hlavne budeme točiť spolu každý týždeň Payday the Haze. Alebo Ace of Spiders. CSGO. Left 4 Dead 2. Minecraft a veľa ďalších. A navyše, keď budeme točiť spolu, budeme točiť na obidvoch počítačoch naraz, ako teraz. Takže keď dopozeráte toto video, môžete sa ísť pozrieť aj na to druhé, ktoré je točené z iného uhla pohľadu. Teraz sa chvíľu venujme hre. Huhu. Au! Headshot! Zabijem ich. Som dobrý, prečo? Dúfam. No, s nožíkem. Ty si ma pomstil. Som dobrý, čo? Veľmi dobrý. Au, zabili ma. Ďalší zápas. Takže. Áno, super mapa. Tešíš sa, Ody? Áno, banka. Juhu! Je to super. Tak. Teroristom poďme, teroristom. Ne. Dobre, je to trochu pomalejšie načítava. Ale už som skoro tam. Teroristi. Nič. Tak, go. Teroristi. Haló. Tak. Som teroristom. Mám bombu, aj ty. super. Dobre. Ideme spolu? Môže byť. Kde si? Za mnou, tady. Kde si? Aha, už vidím, no, poďme. Akcia. Otvorím dvere. Poď. Dobre. Tam sú. Zabil ma. Ja to nedám. To je ale týp. Presne. Lepšie by si to nepovedal. A už zase mám bombu, super. Stále máš bomby ani... Ja nič nemám, žiadnu bombu. Nič. Ty vždy máš bombu. Som proste... Oni mi proste veria, vieš. Au! Nejak sa mi dneska nedarí. Au! Dneska to nebudú dobré výsledky. Ale dúfam, že sa vám video bude páčiť. Áno. Takže toto bude asi posledné kolo, aby to nebolo veľmi dlhé video. By sme vás nezdržali. Tak dlho. Takou kvalitou. Ja. Asi dáme kvalitu 720. Ja, dáme. Už asi mi dali headshot. To je hrozné. Koľko? No takže... Koľko ľud dáš asi kvalitu? Takže keď sa vám video páčilo, lajkujte, komentujte a odoberajte. A keď sa vám video nepáčilo, tak tiež lajkujte, komentujte a odoberajte. Každopádne sa s vami lúčime. A nezabudnite sa pozrieť aj na spomínané druhé video. Tak do skorého videnia. Čaute.